Aký je najvýznamnejší nedávny objav vo fyzike? Asi málo ktorý odborník by medzi svojich top 5 nedal gravitačné vlny. Za ich úspešné pozorovanie bola dokonca udelená Nobelová cena. My sa takto fundamentálnym témam v našich videách väčšinou nevenujeme, ale bol koniec roka, treba bilancovať a tak spravíme výnimku. A nebudeme musieť chodiť ďaleko, aby sme našli aj nečakanú súvislosť. Keď ste sa počas silvestrovej noci pozerali na novoročný ohňostroj, ktorý k vám nebol príliš blízko, zo svetlice ste najskôr uvideli záblesk a jej zvuk ste počuli až o čosi neskôr. Svetlo a zvuk sa šíria rôznou rýchlosťou a preto z miesta výbuchu nedorazia k svojmu pozorovateľovi naraz. Svetlo so svojou obrovskou rýchlosťou zvládne túto vzdialenosť takmer okamžite, zvuku trvá prejsť každých 100 metrov asi tretinu sekundy. Rovnaká vec sa deje aj pri búrke, a podľa oneskorenia hromu od blesku môžeme približne určiť, v akej vzdialenosti sa búrka nachádza. Za každé 3 sekundy rozdielu je to približne kilometer. Gravitačné vlny a všeobecná teória relativity sa môžu zdať veľmi vzdialené svetu novoročných osláv a výbuchov svetlíc. Ale nie je to úplne tak. Zvuk to sú zriedenia a zhustenia vzduchu, ktoré svojim pohybom vyvolalo nejaké teleso. Einsteinova všeobecná teória relativity predpovedá, že čosi podobné sa môže diať aj priamo s priestorom. Že pohyb hmotných telies môže spôsobiť skracovanie a predĺžovanie vzdialeností, čo sa prejaví ako zrieďovanie a zhusťovanie priestoru. A že táto deformácia sa môže šíriť priestorom ako vlna. Prvýkrát sa podarilo gravitačné vlny pozorovať v roku 2015. Ich zdrojom bol kolaps dvoch čiernych dier, ktoré okolo seba obiehali podobne ako dvaja tanečníci v jednom z našich predchádzajúcich videí. Odvtedy už vedci videli niekoľko takýchto kolapsov, vždy v dokonalej zhode s predpoveďou teórie relativity. Tento rok sa viacerým skupinám podarilo nezávisle pozorovať inú, veľmi zaujímavú udalosť. Zrážku dvoch neutrónových hviezd, tzv. Kilonovú. Tá je zaujímavá tým, že okrem gravitačných vln je sprevádzaná množstvom ďalších javov, z ktorých pre nás bude najdôležitejší záblesk vysokoenergetických fotónov, častíc svetla. Takže to naozaj vyzerá veľmi podobne ako ohňostrojová svetlica. Výbuch, z neho svetlo a zvuk, ktoré časom dorazia k svojmu pozorovateľovi. Einsteinova teória predpovedá, že sa gravitačné vlny šíria rovnako rýchlo ako svetlo. Existuje však veľa modifikácií tejto teórie, všetky s ambíciou vysvetliť javy, ktoré v pôvodnej teórii obsiahnuté nie sú. A veľa z týchto modifikácií predpovedá gravitačné vlny výrazne pomalšie ako svetlo. Bolo teda prekvapením, že gravitačné vlny zo spomínanej kilonovy dorazili dokonca o čosi skôr ako svetlo. Tento rozdiel sa dá jednoducho vysvetliť dynamikou zrážky dvoch neutrónových hviezd, v ktorej svetlo vzniká o čosi neskôr ako gravitačné vlny. Einsteinova predpoveď zatiaľ obstála, mnohé z modifikácií jeho teórie putujú na smetisko vedeckých nápadov a my sa môžeme tešiť na ďalšie objavy, ktoré gravitačné vlny prinesú. Otvárajú totiž úplne nové okno na pozorovanie vesmíru a dnes nikto nemôže tušiť, čo cez neho uvidíme. Gravitačno-vlnová astronómia je ešte v plienkach, ale už teraz je jedným z najvýznamnejších milníkov modernej fyziky. Kanál Matfyz je in v plienkach nie je a tiež prináša veľmi veľa zaujímavostí, takže neváhajte a prihláste sa na odber. Prajem vám, aby bol váš rok 2018 plný zaujímavých a významných udalostí a teším sa na ďalšie nečakané stretnutia pri súvislostiach.